Predstavte si planétu, ktorá miliardy rokov nevidela svetlo svojej hviezdy. Neobieha okolo Slnka, nezažíva východ ani západ, len ticho putuje medzi hviezdnou tmou. Takýmto svetom hovoríme bludné planéty. Sú to planéty bez domova, vytrhnuté zo svojich pôvodných sústav. A možno nejde o vzácne výnimky. Naša galaxia ich môže ukrývať obrovské množstvo. Ako sa však planéta dostane do takejto osamelosti? Všetko sa začína v mladých planetárnych sústavách, kde ešte nič nie je pokojné ani stabilné. Veľké planéty podobné Jupiteru svojou gravitáciou neustále menia dráhy menších telies. Pri blízkom stretnutí môže menšia planéta dostať gravitačný kopanec tak silný, že opustí celú sústavu. Nie je to výbuch ani náhla katastrofa v hollywoodskom zmysle. Je to presná, neúprosná mechanika gravitácie. Jeden tesný prelet, zmena rýchlosti a dráha sa už nikdy neuzavrie okolo pôvodnej hviezdy. Od tej chvíle už nemá svoju hviezdu. Zostane len chladný svet na dlhej púti medzi hviezdami. Aký by bol takýto svet zblízka? Na povrchu by pravdepodobne panovala večná noc a extrémny mraz. Bez slnečného svetla by sa krajina zmenila na tmavú ľadovú púšť. No úplne mŕtvý svet to byť nemusí. Hlboko pod povrchom môže stále zostávať vnútorné teplo z jadra planéty. Toto teplo vzniká napríklad rozpadom radioaktívnych prvkov a pomalým chládnutím vnútra. Ak má planéta dostatočne hrubú ľadovú kôru, môže pod ňou izolovať obrovský oceán tekutej vody. A kde je tekutá voda, energia a dosť času, tam sa vedci vždy pýtajú rovnakú otázku. Mohol by tam existovať život? Nie je to tvrdenie, že bludné planéty sú obývané. Je to len možnosť, ktorú zatiaľ nevieme vylúčiť. Práve to je na nich znepokojujúce aj fascinujúce. Na prvý pohľad sú to tmavé kusy ľadu a kameňa. Zblízka však môžu byť zložitejšie, než by sme čakali od sveta bez slnka. Najväčší problém je, že takéto svety takmer nevidíme. Nežiaria vlastným svetlom a neprechádzajú pravidelne pred svojou hviezdou, pretože žiadnu nemajú. Astronómovia ich preto hľadajú nepriamo, cez jav nazývaný gravitačné mikrošošovkovanie. Keď tmavá planéta prejde presne pred vzdialenou hviezdou, jej gravitácia na okamih ohne a zosilní svetlo tej hviezdy. Pre pozorovateľov to vyzerá ako krátke zjasnenie bodu na oblohe. Potom signál zmizne, planéta pokračuje ďalej a rovnakú udalosť už najpravdepodobnej nikdy neuvidíme. Práve preto je hľadanie bludných planét také náročné. Nestačí jeden teleskop a jedna noc. Treba sledovať milióny hviezd a hľadať drobné zmeny v obrovskom množstve dát. Navyše, z jedného krátkeho zábliesku sa nedá zistiť všetko. Vedci musia opatrne odhadovať hmotnosť, vzdialenosť a pravdepodobnosť, že signál naozaj spôsobila planéta, a nie iný objekt v popredí. Tu prichádza vesmírny ďalekohľad Nancy Grace Romanovej. Jeho široké zorné pole má umožniť sledovať veľké časti oblohy naraz a zachytávať práve takéto krátke zábliesky. Ak Roman nájde veľa bludných planét, zmení to náš pohľad na vznik planetárnych sústav. Ukáže nám, že vytváranie planét nie je pokojná skladačka, ale búrlivý proces plný vyhadzovania, zrážok a náhodných stretnutí. Niektoré planéty možno dokonca nevznikli pri hviezde vôbec. Mohli sa zrodiť práve z menších oblakov plynu, podobne ako hviezdy, len nikdy nenabrali dosť hmoty na zapálenie jadra. Takéto objekty stoja na hranici medzi planétou a veľmi malou neúspešnou hviezdou. Aj preto sa astronómovia stále sporia, ako ich najlepšie pomenovať a zaradiť. To znamená, že planéta nemusí byť len svet na stabilnej obiežnej dráhe. Niekedy je to svet vytrhnutý zo svojej sústavy, ktorý putuje galaxiou bez hviezdy. Najťažšie je, že každý signál trvá krátko a nemusí sa už nikdy zopakovať. Jedna udalosť môže vyzerať nenápadne, ale tisíce podobných záblieskov môžu odhaliť, koľko osamelých svetov sa skrýva medzi hviezdami. Niektoré z nich budú pravdepodobne mŕtvé ľadové gule, iné môžu pod povrchom ukrývať teplo, vodu a príbeh, ktorý zatiaľ nevieme prečítať. Preto nejde iba o zvláštnu okrajovú kategóriu. Bludné planéty nám môžu povedať, koľko svetov sa pri vzniku sústav stratilo, koľko ich prežilo bez hviezdy a aká dynamická bola mladá galaxia. A aj keď ich nikdy neuvidíme ako jasné planéty na oblohe, ich existencia nám pripomína niečo dôležité. Galaxia nežije len vo svetle hviezd. Možno je plná tichých svetov, ktoré putujú tmou a čakajú, kým ich na krátky okamih zachytíme.